No, my mancando manțu gostu petore, dice io avia običajnes. Mi miște ma na urđu manțu goste. Ka njome zanțu goste te privita indel. Miște ajun čapke. Šak io avia star po vileca dej, no. Dobre. Áno, pekne. Rómska vlajka. Neviem, ktoré deti to poznajú. Ja som mal vizitku, na ktorej som mal rómskú vlajku. Takže tu je tiež rómska vlajka. Áno, aha, tam je dole ešte aj štátny znak, ale toto jedinku, neviem, moment, ja neviem. Je tá krásna malebná dedinka, sa nachádza, že by to bol čierny balok, rodisko pána Daška, no neviem, ale je to krásna dedinka, malebná, kostol je krásny tiež, a to príroda, zrejme je to z čierneho balogu. Zdravím, pán Daško, ja som Polák. Polák, píšem vám dosť často. Potom sa porozprávame. Raz, 2, 3, 4, 5. Počuť nás? Vy čo tak ďaleko stojíte, nechcete prísť bližšie? Nehryzieme. Nekúšeme. Nehryzie zatiaľ. A prešli by sme potom na oficiálnu časť, na poklepanie tohto nádherného základného kameňa, cesty, ktorú by sme chceli v najkrátšom čase rozbehnúť. Máme tu aj zástupcu zhotoviteľa, všetkých vám predstavíme, ale teraz by som oddal slovo spolumoderátorke pani Prednoske. Čiže dobrý deň. Vážený pán splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity, vážený pán primátor, vážení hostia, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom slávnostnom podujatí pri príležitosti poklepania základného kameňa stavby s názvom Prestavba hlavnej prístupovej cesty do rómskej osady ulici Vojkovačka. Dnešný deň predstavuje významný krok k zlepšeniu dopravnej dostupnosti, bezpečnosti a kvality života obyvateľov. Tak, môžem sa vás niečo pýtať, pán Klempár? Čo si sľubujete o tejto cesty? Dožijeme sa? Neviem. Budeme sa prechádzať po lepšej ceste ako doteraz? Lebo my dosť často robíme zdravotné prechádzky, stretávame sa. Práli by sme si, nie? No ale uvidíme, no. Naozaj dočkali sme sa tohto milníka, keď sme poklepať základný kameň, by som povedal, kľúčovej komunikácie, ktorá vedie do tejto časti mesta, ktorá naozaj už je v havarijnom stave, tak ako pán spolnomocnenec si mal možnosť vidieť, není to boh vie čo. Veríme, že do konca roka, najneskôr do začiatku budúceho roka, tá cesta bude spĺňať parametre 21. storočia. Ale keďže mám tento priestor, aby som ho využil na to, aby som povedal, že ako mestu Medzov záležalo na tomto projekte. V prvom rade musím sa poďakovať poslancom, ktorí nikdy nepovedali nie a stále podporili finančnými prostriedkami, aby sme tento projekt dotiahli až do tohto krásneho momentu, kedy začneme so samotnou výstavbou. Keď som nastúpil do úradu, písal sa rok 2022 a prístupová cesta do tejto časti mesta bola našou prioritou vo volebnom programe. Keď som však zasadol na stoličku primátora, v tejto stavbe neexistovala žiadna dokumentácia, neboli vysporiadané majetkové vzťahy, neboli žiadne povolenia, v podstate nebolo nič, začínali sme od nuly. Postupne môžem tu čítať nejaké sumy. Museli sme vysúťažiť zhotoviteľa projektovej dokumentácie, ten zobral nejakú sumu 10 630 eur. V priebehu jeho prác sme zistili, že prístupová cesta je úzka, nezmestí sa tam chodník, museli sme zapracovať aj na projektovej dokumentácii na oporné múry.
Táto projektová dokumentácia stala ďalších 10 772 eur. Museli sme majetkovo právne vysporiadať. Vynaložili sme viac ako 20 000 na majetkové vysporiadanie, aby sme tie pozemky, ktoré sa nachádzajú pod cestou, dostali do vlastníctva mesta. Ďalej bola výzva úradu vlády, kde sme sa zapojili do projektu rozvojového tímu a v rámci tohto projektu boli aj tzv. Tvrdé opatrenia na investície a táto cesta je vďaka týmto ľuďom, tomuto rozvojovému tímu, pretože boli tam vyčlenené prostriedky. Pán splnomocnenec mali strašne málo, bolo tam 12,8 milióna na začiatku a prišli projekty za nejakých 35 miliónov. Takže nebolo jednoduché sa dostať ani k finančným prostriedkom, avšak som veľmi rád, že pán splnomocnenec a jeho úrad podporili práve náš projekt a podporili ho silou 1 milión eur. Nečierny balok. Treba nám pán splnomocnenec ešte 1 milión na oporné múry. Verím, že to nejakým spôsobom vymyslíš, aby tá cesta bola plne funkčná, aby tam bol ten chodník, ktorý naozaj potrebujeme pre bezpečnosť týchto detí, ktoré dochádzajú do školy, do mesta Medzela. Stavebné práce vyhrala firma Muldex. Tu vítam pána konateľa, pána Turčíka, ktorý sa zhostil neľahké úlohy tohto staveniska, ktoré naozaj bude náročné, keďže je to jediná cesta do tejto časti mesta a naozaj budeme musieť veľmi úpenlivo rozmýšľať, ako to celé zosumarizovať, ako to zladiť, aby nebola ohrozená bezpečnosť ľudí, aby tie práce napredovali a aby išli hladko. Držím mu v tom palce, dúfam, že sa nám to spoločne podarí. V priebehu, keď sme robili túto projektovku, tak sme zistili aj také skutočnosti, že napríklad ten vodovod, ktorý tu máte v tejto časti mesta, nemá vlastníka. Není v žiadnom majetku, není ani v majetku mesta, není ani v majetku Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Keď sme rozmýšľali, čo s tým, tak sme si povedali, tiež vďaka príspevku od splnomocnenca vlády, pustili sme sa do projektovej dokumentácie na vyprojektovanie nového vodovodu, novej kanalizácie v rámci celého usídlenia. Na to, aby sme súčasne robili cestu a vodovod, potrebujeme cirka 500 000 eur. Verím, že tu sú poslanci skoro všetci. Budeme musieť si asi na to, aby sme to zosúladili v prvej etape, požičať z environmentálneho fondu peniaze. Ale bol by som nerad, aby to táto cesta zastala na tom, že neurobíme nový vodovod, ktorý takisto je pre túto časť mesta kľúčový. Dúfam, že sa nám to všetko podarí, dúfam, že som nerozprával dlho a naozaj držme si všetci palce. Chcem vás všetkých poprosiť, aby ste boli v priebehu výstavby disciplinovaní, aby ste sledovali značenie, aby ste napomáhali nám, aj stavebníkovi pri výstavbe, aby naozaj to išlo hladko a ak budú nejaké problémy, aby sme ich spoločným spôsobom riešili. Ďakujem veľmi pekne za slovo. O príhovor teraz poprosím splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity pána Alexandra Daška. Vážený pán primátor, vážení poslanci, vážený rozvojový tím, aj vy obyvatelia, Romáci aj neromáci. V podstate pán primátor povedal všetko, ale ja len chcem dodať, že musíme byť strašne trpezliví. Viete, lebo ono to nefunguje takým spôsobom, že ja schválim peniaze a zajtra mu ich pošlem primátorovi a pozajtra už robí. Pokiaľ sa neprekonajú tie byrokratické problémy alebo tú byrokraciu, ktorá bohužiaľ veľmi dlho trvá, lebo zákon nevieme obísť. Lebo keby pán primátor nezákonne niečo riešil, tak bude musieť peniaze vracať. Už som pozeral aj na sociálnych sieťach, že ako primátor nič nerobí, lebo zobral love a nič neurobil. No, nefunguje to tak. Lebo my chodíme na kontrolu, pokiaľ to neurobí. Musí peniaze všetky vrátiť, či chce alebo nie. To pán primátor vie, že to tak je. Hej? Čiže pokiaľ sa naozaj, či to je verejné obstarávanie, či sú to vysporiadané pozemkov, či to trvá naozaj nejakú dobu. Viete, ale si len stále hovorím, že 30 rokov sa nič nerobilo a teraz už treba počkať naozaj ešte nejakú chvíľu, aby ste mali tú cestu, aby ste mali ten vodovod, aby ste mali tú školu, ktorá sa bude prerábať. Ale nevieme to tak rýchlo urobiť. Ja sa vám priznám, že ani ako splnomocnenec neviem za 3 roky vyriešiť všetky problémy, ktoré majú Romáci na Slovensku. Ak vám to niekto hovorí tak, že sa to dá, tak rovno pošlite kade ľahšie. Nedá sa to. Však príkladom toho to, že všimnite si za posledných 20 rokov, či sa niečo robilo. No nie.
A ja sa vám priznám úprimne, ja som sem dneska neprišiel robiť agitáciu, ja nepotrebujem hlasy. Ja som nechodil po východnom Slovensku, vy ste ma niekto videli, aby som ja zbieral hlasy pre politickú stranu? Nie. Ak ma niekto videl, nech zdvihne ruku. No vidíte, a je ticho. Ale ja som prišiel preto, aby som naozaj pomohol tým rómskym komunitám, lebo vidím, v akej biede, v akých podmienkach žijú. A toto už nemôže takto existovať. Ale priznám sa, ja budem úprimný k vám a budem vám hovoriť pravdu. Ani ja to neviem vyriešiť za jedno volebné obdobie. Nedá sa to. Lebo tých problémov je toľko sa nakopilo, teraz to už vybuchuje. Pozor. To, čo sa nakopilo za tých 30 rokov, teraz to už vybuchuje. Ale vďaka aj takým starostom a primátorom, ktorí idú do tých projektov pre Rómov, je veľmi super a čo je dôležité, aj poslanci, ktorí zdvihnú ruku za to, aby sa zafinancovala projektová dokumentácia a vyčlenili prostriedky na to, aby mohli pripraviť projekty pre Rómov. Čo je veľmi dôležité, lebo ja ako splnomocnenec neviem prikázať primátorom a poslancom, musíte ísť. Taký zákon alebo také páky my nemáme. Ja sa s ním môžem porozprávať, povedať mu, pán primátor, bolo by dobre, keby si išiel, lebo je na to vyčlenené taká suma, bolo by dobre, keby si išiel do projektu. Bohužiaľ sú aj takí, ktorí nechcú ísť, hej? Lebo možno ich to otravuje, alebo nechcú pomôcť tým Romákom, ale chvala Bohu, že máte tu naozaj primátora a zastupiteľstvo, ktorý chce. Keby nechceli, tak si povedali, no tak žite si ako žite, ale chcú. Takže ja som rád, že tento základný kameň budeme dneska poklepávať a verím tomu, že budete veľmi rýchlo robiť, aby tá cesta bola hotová, lebo naozaj je katastrofálna. A takých ciest, čo som videl po regióne, je x. A zase poviem aj ďalšiu pravdu, toľko peňazí není, aby som vyriešil všetky cesty, všetky bývania, všetky vodovody, všetky kanalizácie a tak ďalej. To je strašne, ale strašne veľa. Ale verím tomu, uvidíme na budúce, už keď bude možno nový splnomocnenec, ak sa toho zmocní tak ako ja, tak možno postupne pôjdeme ďalej a ďalej. Čiže ešte raz, ja vám, aj vám, Romákom, chcem poďakovať za vašu trpezlivosť, lebo ja viem, že vás trápia kopec iných vecí, nielen cesta, ale aj ostatné veci, ktoré sú. Ale to už je naozaj vec samosprávy, čiže primátora a poslancov. A samozrejme, ja musím veľmi poďakovať rozvoju týmu, lebo naozaj není to ľahká robota. A vy sami dobre viete, že my niektorí Romáci sme takí, že keď mu dám zlatú tehlu, tak chce 20 zlatých tehiel. Nikdy nebudeme spokojní. Čiže my musíme naozaj byť súčinní so všetkými. Ale najhoršie na tom je to, že keď počujem, furt sa delíme, gáže Roma, Roma gáže. Veď to je najhoršie, čo môže, však tu žijeme v jednej krajine a musíme navzájom vychádzať, či to je, viete, ja som tiež Romák, aj som tiež kálo, hej, čierny. A teraz ešte, keď slnko svietí, tak za týždeň budem, ako keby som bol na Kube mesiac. Hej. Všetci sa ma budú pýtať, že prečo som taký kálo. No tak, lebo slnko svietí veľmi a už s tým nič neviem spraviť. Ale žijem tu v tejto krajine a tak ako vy, aj ja mám kopec priateľov a dobrých priateľov z majority. Tak ako majorita má dobré skúsenosti s Romákmi. Ale my sa len snažíme deliť. Rómovia, nerómovia, Rómovia, nerómovia. Toto bola, kedy nikdy nebolo. Bohužiaľ, ja musím to povedať na plné hrdlo. To, že delíme sa na Rómov a nerómov, toto robia len politici. Len kvôli politickému benefitu. Ale v skutočnosti, o čo som ja horší, alebo túto kolega, hej, takí sme istí ľudia ako všetci. Čiže ešte raz, ja vám chcem naozaj poďakovať za vašu trpezlivosť a verím tomu, pán primátor, sľub mi, že budeš veľmi rýchlo robiť tú cestu, že bude... zhotoviteľ. Pardon. Pán zhotoviteľ. Ja by som bol rád, nechcem povedať, že do týždňa,
ale čo najskôr naozaj nech majú tú cestu, lebo verím tomu, že tak som videl, keď som prichádzal po tejto ceste, že aké sú jamy, hrbole a okrem toho, že sa zle chodí, ale aj autá trpia, ale verím tomu, že aj zložky, keď príde sanitka alebo požiarníci, alebo neviem kto, tak im ďaleko rýchlejšie a lepšie sa pôjde po tej ceste. Takže ešte raz veľká vďaka samospráve, rozvojom tímu, všetkým